Pekný deň prajem všetkým. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na túto tlačovú konferenciu. Srdečne vítam našich partnerov a ľudí, ktorí sa zapriečinili o to, že dnes tu môžem stať a k vám rozprávať. Skôr než prejdeme k technickým detailom a k modelu financovania, dovolte mi, aby som ako človek, ktorý vyrastal celý život na sídlisku KVP, aj v blízkosti tejto fontány, a tu som v podstate sa učil bicyklovať a hral hokej ako mladý chlapec, povedal pár osobných slov, ktoré smerovali k tomu, že tu dnes stojíme. Tento projekt sme začali riešiť ako prvý projekt po môjom nástupe na stoličku starostu mestskej časti Košice-Slezsko KVP, či niekedy koncom roka 2018-2019. Dnes máme rok 2025, ako môžete vidieť, prešlo 6 rokov, aby sme mohli stať a začať stavbu. Keď som s týmto projektom prišiel, hovoril som, že na to, aby mestská časť fungovala, musí fungovať hlava, a to je ten pomyselný úrad, ktorý sme museli dať dokopy po mojom predchodcovi, a musí fungovať srdce. A práve fontána je srdcom nášho sídliska. Je to jediná fungujúca fontána, ktorá obsluhuje sídlisko o veľkosti 22 000 ľudí. Ale nejedná sa len o samotnú fontánu, ide aj o toto námestie, kde sa nebojíte pustiť svoje deti, kde máte základné služby, kde v podstate viete tráviť voľný čas. Táto fontána mala 40 rokov a už bola nefunkčná. Posledné roky sme sa ju snažili plátať tým, že ju opravoval môj otec spolu s kolegom Rasťom, aby vôbec fungovala, ale potrubie bolo deravé, voda nám unikala a náklady na údržbu celej fontány boli nerentabilné. My sme sa teda v roku 2019 pustili do toho, že ideme do veľkej obnovy a do veľkého eurofondového projektu, lebo ako starosta, ktorý sa snaží byť manažer, som veril tomu, že jedine vtedy vieme priniesť pridanú hodnotu pre našich obyvateľov, keď pôjdeme do eurofondov. Čiže od začiatku môjho volebného obdobia sa sústredíme na to, aby sme neprichádzali len na magistrát a pýtali ďalšie peniaze, ale aby sme peniaze zohnali vlastnou šikovnosťou prostredníctvom eurofondov, ktoré teraz momentálne sú k dispozícii pre všetky na Slovensku. Táto cesta, ako vidíte, sa ukázala správna. Na začiatku mi hovorili tí skúsenejší starostovia, že nevieš, či budeš zvolený, si tu len na 4 roky, oprav lavičky, oprav betón, vylej nejaký asfalt pred voľbami, to úplne stačí. Ale ja som povedal, že to nie je žiadna zmena. Ak chceme priniesť pridanú hodnotu ľuďom, musíme im doniesť vyššiu kvalitu. A práve to odzrkadloval tento projekt, ktorý dnes je podporený v celkovej hodnote opravných výdavkov 3,7 milióna. Za 3,7 milióna uvidíte nie len opravenú fontánu s novými tryskami, ktoré budú plne ovládateľné, ale uvidíte nové námestie, kde vznikne nový priestor pre kultúrny život na sídlisku. Bude tu pódium, budú tu krásne pobytové schody, bude tu zachytávacia retenčná nádoba pre to, aby sme zachytili všetku vodu. A hlavne, čo je dôležité, mysleli sme na ekologické prvky. To znamená, celý projekt na 11 000 m2 rieši to, že bude menej betónu, viacej zelene, bude dokonalý manažment vody a každá kvapka, ktorá tu spadne, bude využitá a nebude odvedená do potrubia. Zároveň sme sa museli v tom celom procese 6-ročnom popasovať aj s zaujímavým problémom, ktorý vznikol. Táto fontána je jedno z 3 miest v Košiciach, kde sa udomácnil chránený živočích ropucha zelená, a preto sme museli splniť všetky nároky ochranárov aj štátnej ochrany prírody na to, aby sme tohto živočícha ochránili. Museli sme mu vytvoriť dočasné príbytky, museli sme ich sťahovať do zoologickej záhrady, kde v súčasnosti naše žabky majú wellness. A ja sa už tak len ľudsky smejem, že ropucha zelená môže byť symbolom tohto projektu na konci, lebo my veríme, že po všetkých tých opatreniach a po tých zelených opatreniach sa môže tento živočích tu vrátiť bez toho, aby celá populácia bola ohrozená. Na začiatku to bolo o tom, že som počúval, že sa nedá. Dnes tu stojíme a evidentne vidíme, že sa dá. Keď sa nedáte v živote ovplyvniť tým, že ľudia proste pochybujú, a niekedy možno tým, že vidia iné projekty s rôznymi dodatkami, s omeškaním dlhé roky, že proste myslia si, že to na Slovensku nemôže fungovať. Ja hovorím, že to na Slovensku môže fungovať, a dnes opravujeme srdce nášho sídliska a robíme najväčšiu investíciu v histórii mestskej časti od vzniku mestskej časti. Čiže v živote na sídlisku KVP nebolo do verejných priestorov investované 3,7 milióna eur. A ja sa teším, ak ľudia všetky tieto stavebné práce vydržia, tak na konci roka 2026 budeme mať komplet novú fontánu, funkčnú fontánu s osvetlením, s ozvučením, s pódium a najkvalitnejší verejný priestor v Košiciach. A to je dôležité, lebo ak chceme, aby ľudia nemali zo sídliska len nocľaháreň, aby mladí ľudia ostávali v Košiciach, tak im musíme ponúknuť kvalitný verejný priestor, lebo ten definuje to, ako trávia svoj voľný čas. Ja sa teším, že sme mysleli aj na deti, lebo pribudne tu aj vodný prvok, pribudne tu mobiliár, sedenie. Ako vidíte, sú tu v blízkosti aj prevádzky, ktoré vedia obsluhovať. Čiže dúfam, že stavba prebehne bez problémov. Máme pri sebe stabilného partnera, ktorému ďakujeme. Zišlo to z verejného obstarávania. Máme vynikajúcu spoluprácu s ministerstvom aj s našim regionálnym centrom.
Chcem sa touto cestou aj poďakovať všetkým partnerom, lebo tento projekt bol podporený cez integrované územné investície a viac ako 60 subjektov hlasovalo, aby z tých všetkých projektov bol tento projekt podporený. Ale musím povedať, že tak neskromne, že bol jeden z najlepšie pripravených. Čiže správom a objektívne bol podporený a my za to veľmi pekne ďakujeme našim partnerom. Verím, že budeme na konci dňa šťastne s úsmevom takto strieľať pasku. Ale najväčšia ďaká patrí celému môjmu tímu na miestnom úrade, lebo nie je to len o mne. A týmto by som aj završil svoju reč. Vidíte niektorých ľudí, ktorí stoja za mnou z miestneho úrada, či už pani Prenoska, pán zástupca, vedúca oddelenia výstavby, vedúca oddelenia stratégie. To sú všetky ľudia, ktorí odmakali celú túto prácu. Ak by jeden z týchto ľudí vypadol, možno by sme tu dnes nestali. Zároveň boli tu aj kolegovia, ktorí už na úrade možno nepracujú, ale na začiatku sa podielali na tomto a týmto im chcem poďakovať. Ďalej ľudia okolo verejného obstarávania, ľudia z ministerstva, z regionálneho centra, z udržateľného mestského rozvoja, stavebná firma a ďalšie desiatky verejných obstarávaní. Čiže toto celé dielo je výsledkom, dovolím si povedať už v súčasnosti, stovky ľudí, ktorí svojím podielom prispeli na to, aby my sme tu mohli nestať a klepkať kameň. Záverom, ja sa veľmi ľudsky teším, že tak ako ja som sa tu učil korčulovať a bicyklovať, možno raz môj syn sa tu bude učiť bicyklovať a korčulovať. Pevne dúfam, že to spoločne so stabilnými partnermi zvládneme a koncom roka 2026 budeme slávnostne strieľať pasku. Ďakujem pekne.